No, tu sa mi niečo porobilo. Opa, opa. Prepáčte, ale smysly mi... slajdy z prvej časti. Skúsim to nejak rýchlo napraviť. No, asi trošku budem blúdiť. Prajem každému príjemný dobrý večer. Pevne verím, že väčšina z vás to video videla. Ja sa ospravedlňujem. Pár minút som sa neskôr pripojil, nakoľko som sťahoval nové programy pre náš obchod. Čiže ešte raz vitajte, moje meno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným webinárom, ktorý sa bude týkať transportu nového pokolenia a samozrejme bude sa týkať aj možnosti spolupráce so spoločnosťou Skyway Capital. Otázky týkajúce sa aj také, ktorá tu odznela v čate, v úvode zodpoviem na záver, myslím, že máme tam riešenie. Dobre, nebudem vás dneska trápiť s nejakými novými informáciami, veď koniec koncov už máme po konferencii, pripravujeme ďalšie konferencie, pripravujeme veľmi veľa nových vecí, o ktorých vás možno niektorých v závere tejto prezentácie poinformujem. Ja som práve mal dnes o 5. o 17. hodine Skype s pánom generálnym riaditeľom, s Evgeniom Kudriašovom. Nachádza sa v Prahe. Nepoviem vám teraz ešte kvôli čomu, možno, že už viete. Ja som bol včera v Prahe. Včera sme sa stretli s ministrom priemyslu obchodu Českej republiky na ministerstve. Stretli sme sa s veľmi vplyvnými ľuďmi. Hovorili sme s predstaviteľmi spoločnosti ČEZ. Hovorili sme s predstaviteľmi spoločnosti Škoda Praha. Viete, to sú najväčšie spoločnosti v Čechách, ktoré sú spojené v takom konzorciu 30 firiem, ktoré v Čechách prakticky vyrábajú a rozhodujú o všetkom. Veľmi zaujímavými ľuďmi sme sa včera rozprávali, takže samozrejme informácie v pravý čas. Takže poďme sa pozrieť na tú technológiu nového pokolenia, o čom bude dneska reč. Viete, ono to je niekedy trošku už na smiech, alebo trošku sa človek, alebo ja si môžem povedať, že pousmiem sa pod fúzy, keď počúvam rôzne také názory niektorých ľudí, že táto technológia zastarala, táto technológia nemá budúcnosť, oni veria tej inej, konkurenčnej a tak ďalej. No, ako ja si myslím, že fakty za každým hovoria za seba a tu jednoznačne tie fakty sú na našej strane. Čiže poďme sa pozrieť bližšie na tú novú technológiu, ktorá je nachystaná pre 21. storočie. Pravom môžeme hovoriť o celosvetovej technológii, respektíve technológia o tomto projekte, celosvetovom projekte s touto technológiou, ktorá postupne zmení celý svet. Ako momentálne je tento projekt podporovaný z viac ako 150 krajín sveta. Najnovšie Brazília, Spojené štáty, Venezuela a rôzne iné exotické, menej exotické krajiny, ktoré sa pripájajú samozrejme k tomuto projektu. Veľmi príznačné pre túto technológiu spoločnosti Skyway je, že je to jediná dopravná technológia, ktorá sa môže využiť ako návesný, závesný systém
A jediná technológia, ktorá dokáže vyriešiť globálny problém v doprave. Ja v poslednom čase dostávam telefonáty, že od vážených ľudí, ktorí organizujú rôzne výstavy, rôzne prezentácie, summity, že tie telefonáty sú také podobné. Dobrý deň, pán inžinier, dočítal som sa, respektíve som videl na YouTube videá a našiel som tam vaše meno, alebo proste videl som nejaké správy ohľadne spoločnosti Skyway. Mohli by ste sa zúčastniť tejto konferencie a odprednášať o tejto zaujímavej technológii? Verte mi, že tešia ma takéto telefonáty. A už sme cez takéto telefonáty sa prihlásili na konferenciu v Bratislave, ktorá sa bude konať 14. 15. marca, ak si dobre pamätám dátum. Je to medzinárodná konferencia o transportných technológiách zameraná na kolajnicové systémy, na železničnú dopravu. Budú tam zástupcovia prakticky z celej Európy. Ďalší taký, na základe takéto telefonátu sa ideme prihlasovať na takú výstavu aj konferenciu aj dopravných systémov, ale skôr sú to startupové spoločnosti a veľmi významnou súčasťou budú tam prezentácie na tejto konferencii, ktorá sa bude konať, myslím, 10. 11. mája v Bratislave o Smart Cities. Ja som už hovoril o tých mestách budúcnosti a osobne ja si Smart Cities bez tejto technológie našej ani neviem predstaviť. Čiže poďme sa pozrieť bližšie na autora tejto technológie. Nie je to nik iný ako pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý sa s touto technológiou, strojovej technológie zaoberal od roku 1977. Čiže práve na 40. výročie táto technológia tento rok, v druhej polovici v tomto roku, sa začne implementovať po certifikačnom procese postupne na všetkých kontinentoch. To je fakt, ktorý platí. Samozrejme, pán Anatolij Eduardovič Junický má ohromné skúsenosti s riadením takýchto celosvetových projektov, lebo riadil niekoľko projektov v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, napísal viac ako 200 vedeckých prác. Máme k dispozícii napríklad aj jeho takú odbornú štúdiu 100 otázok odpovedí, ktoré sa priamo týkajú tejto technológie, tej technickej časti, aplikovateľnosti technológie. Z ocenení možno spomenúť čestný titul Rytier vedy a umenia. To je naozaj veľmi vážený titul. Ja osobne poznám dvoch ľudí na svete. Poznám pána Julického samozrejme a pána Ceptera. No a veľmi sa teším, nakoľko v nedeľu cestujeme spoločne s niekoľkými podnikateľmi zo Slovenska, aj z Maďarska, do Mínska. Pondelok nás čaká prehliadka ekotechnoparku. Pevne verím, že narobíme videa, narobíme fotografie. Čaká nás návšteva závodu, návšteva konštrukčných kancelárií, priestorov spoločnosti Skyway, samozrejme v Mínsku, na jednanie s pánom Junickým, na čo sa veľmi, veľmi teším, nakoľko od minulého roka, od apríla, sme osobne spolu neboli, aj keď som s tým zopárkrát komunikoval vtedy. V nedeľu tam idem, v útorok sa vraciame, čiže veľmi krátka cesta, účelová. Takže naozaj. No a potom ešte 23. februára tiež cestujem s arabskými partnermi, kde tiež budeme rokovať o budúcej spolupráci s spoločnosťou Skyway. To, čo vlastne tá technológia prináša, alebo čo vlastne tá dopravná technológia pre 21. storočie, o čom vlastne je? Všetci dobre vieme, že spoločnosť Skyway sa zúčastnila celosvetovej výstavy dopravných technológií a mobilných systémov Inotrans 2016 v Berlíne v lani v septembri.
Ako jediná spoločnosť, ktorá vystavovala technológiu, inovatívnu dopravnú technológiu, sme boli práve my, ako jedinou spoločnosťou, ktorá vystavovala aj funkčné modely technológie. No od tohto dátumu, od toho septembra, sa začal osud spoločnosti meniť. Urýchlovali sa veci. Spoločnosť samozrejme pristúpila veľmi rýchlemu skompletizovaniu mestského dopravného systému v tom ekotechnopárku, o tom ešte budem hovoriť. A 29. novembra sa nabehla prvá časť technológie, práve tie unibajky. A od toho času samozrejme táto technológia dostala niekoľko pozitívnych prívlastkov. Prvý z takých prívlastkov je, že spoločnosť Skyway má dispozíciu technológiu, ktorá dokáže vyriešiť globálne problémy v doprave. Hovorím naschvál globálne, lebo samozrejme sú spoločnosti, ktoré vyvíjajú rôzne typy dopravných systémov, či už na druhej úrovni, ako sú technológie spoločnosti Skyway, alebo iným spôsobom, ale väčšinou sa zameriavajú na tú vysokorýchlostnú dopravu, ako tých cestujúcich dostať z bodu A do bodu B čo najrýchlejšie. Kdežto technológia spoločnosti Skyway pokrýva celú tú ohromnú škálu dopravných systémov. Ako som už spomínal, jedine ona dokáže vyriešiť ten globálny chaos, ktorý sa nachádza všade. Či už hovorím o mestskej doprave, či hovorím o nákladnej doprave, či hovorím o vysokorýchlostnej doprave a tak ďalej. Sami vidíte, sami máte určite skúsenosti, ako to s tou dopravou vyzerá, či už tu na Slovensku, alebo inde vo svete. Čiže poďme sa pozrieť na tú mestskú dopravu. Tam sa budú využívať unibusy. Mimochodom, práve takýto unibus, ktorý máte možnosť vidieť tu dole vľavo na obrázku, to je 14 miestny, bol vystavený aj na tej výstave Inotrans 2016 v Berlíne a už sa teraz pripravuje na montáž v tom ekotechnoparku ako súčasť toho mestského dopravného systému. Keď unibusy budú dopravovať cestujúcich z letísk, z predmestí, z osídlisk, samozrejme do centra mesta priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu. Kapacita týchto unibusov je rôzna, proste od 7 ľudí, neviem, 15, 27, 45, až možné je po 100, kapacita až do 100 osôb. Vzdialenosť, na ktoré sa budú využívať 200 km, samozrejme je to doprava bezpečná, bez dopravnej zápchy, a týmto spôsobom sa ľudia veľmi rýchlo budú môcť v mestách premiesňovať. Nákladná doprava, unikári budú prepravovať kvapaliny, plynné látky, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, takou priemernou rýchlosťou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Čiže táto nákladná doprava je veľmi efektívna na využitie vnútroštátnej preprave, medzištátnej, medzinárodnej, aj medzikontinentálnej. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty priemernou rýchlosťou 500 km za hodinu. Mimochodom, čo je najvyššia dosiahnutá rýchlosť na kolejniciach kolesovými systémami. Kapacita jedného takéhoto rýchlovlaku do 500 osôb, vzdialenosť 10 000 km. Samozrejme, pre všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway platí, že je to doprava komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok, univerzálna. Tieto systémy sa budujú na druhej úrovni, nad zemou. Čiže tá prvá úroveň, to je tá, kde sa my pohybujeme, na matičke Zemi, a druhá úroveň je nad zemou o výške 5, 10, 15 až do 50 metrov. Toto možno máme spoločne s niektorými spoločnosťami, lebo väčšina tých technológií, dopravných technológií, ktoré je navrhované pre 21. storočie, sa navrhuje na druhú úroveň. Samozrejme, naviac, spoločnosť Skyway, máte to senzačné unibajky. Mimochodom, takýto unibajk bol tiež na tej výstave Inotrans 2016, funkčný model. Práve ten, ktorý bol aj na tej výstave, bol spustený 29. novembra v blízkosti mestečka Marina Gorka v Bielorusku v ekotechnoparku a už teraz jazdí. Od toho 29. novembra desiatky štátnych delegácií sa tam vystriedali.
pozrieť túto technológiu a verte, že sú desiatky adresných projektov už do dnešného dňa podpísané. Tieto unibajky, ako máte možnosť vidieť, sa budú môcť využívať ako súčasť mestskej dopravy, napríklad doprava ľudí práve z tých sídlisk, takej hlavnej stanice, odkiaľ potom budú môcť tými unibusmi ďalej pokračovať. Máte možnosť vidieť, že je to veľmi efektívna technológia, nakoľko zabiera veľmi málo miesta, lacná výstavba, veľmi nízke prevádzkové náklady a nezmení sa ten vzhľad mesta, lebo to je tak nenápadná technológia, že ešte skôr sa zatraktívni to cestovanie, nakoľko ľudia z táčej perspektívy budú môcť pozerať na mesto. Ako vidíte, je to možné vybudovať okolo riek, jazier, rôznych chránených územiach, parkoch a tak ďalej. Čiže to využitie tejto, by som povedal, takej športovo-turistickej dopravy bude veľmi, veľmi atraktívne. Tu je práve ten model toho unibajku, ktorý bol na výstave Inotrans 2016 v Berlíne. Už teraz samozrejme jazdí po tej kolajnicovej dráhe v Ekotechnoparku. Ďalej môžete vidieť ten unibus, ten 14-miestný. Toto je tiež záber z tej výstavy. No a poďme sa pozrieť, už keď hovoríme o konkurencii. Skúste si trošku v hlave premietnúť to, o čom teraz budem v krátkosti hovoriť, o výhodách tohto dopravného systému, či niektorý konkurenčný výrobca alebo konkurenčná spoločnosť, alebo skúste tie výhody porovnať s konvenčnými dopravnými systémami, čiže s automobilovou dopravou, s kamionovou dopravou, železničnou dopravou, lodnou dopravou. A keď nájdete proste parametre, ktoré sú aj na obi dvoch stranách, čiže o ktorých budem hovoriť a budem definovať technológiu spoločnosti Skyway, ak nájdete spoločné rysy s niektorým druhom dopravy, tak to je konkurenčný systém. Ale ak nenájdete, tak potom to znamená, že my vlastne konkurenciu v tomto nemáme. Skúste sa nad tým zamyslieť. Ja som spomínal výstavu Inotrans 2016, o ktorej samozrejme spoločnosť očakávala úspech. To by som klamal, keby som povedal, že sme tam išli v porazeneckej nálade, skôr naopak, ale až taký úspech ani sám pán Vivický neočakával, aký sa dosiahol na tejto výstave Inotrans 2016 v Berlíne. Z akých dôvodov? Po prezentáciách, samozrejme, je to, ja si to trúfnem povedať, že je to jediný dopravný systém, ktorý naraz môže využívať návesný aj závesný systém. To znamená, že hore na kolejnici, ako náves, môže jazdiť napríklad takýto rýchlovlak, tento vysokorýchlostný dopravný systém, a dole pod kolejnicou ako závesný môže jazdiť mestský dopravný systém alebo trebárs nákladný dopravný systém. Ja si myslím, toto není celkom bežné vo svete. Ďalšia vec. Pozrite sa na tú kolajnicu, na tú špeciálnu kolajnicu. Toto je samozrejme zosilnený kolajnicový systém, kolajnicová estakáda. 1 kilometer takéto kolajnicovej estakády, 1 kilometer, stojí 3 milióny dolárov. Ako myslím, dať to dokopy, nainštalovať všetko spolu. Kilometer estakády, ktorá sa využíva napríklad v vysokorýchlostných železničných dopravných systémoch v Japonsku a v Číne, ten istý kilometer začína pri cene 50 miliónov dolárov až do 100 miliónov dolárov. Jeden kilometr. A teraz si položte otázku, ktorá krajina si môže dovoliť kompletne zasieťovať s takým drahým dopravným systémom, kde len jeden kilometr estakády stojí
okolo priemere, dajme si priemer, 70 miliónov dolárov. To ani Japonsko, ani Čína majú samozrejme v niektorých veľkomestách tie dopravné systémy na druhej úrovni, ale nie všade. Čiže to je prvá ohromná výhoda, že tento systém je návesný aj závesný, že výrobné náklady, inštalačné výrobné náklady sú 8 až 10 razy nižšie ako konvenčné dopravné systémy. A už nehovorím o týchto vysokorýchlostných, kde už sami vidíte, že to je 30 razy lacnejšie. Poďme ďalej. Pokiaľ nájdeme dopravný systém, teraz nehovorím o lietadle a o lodnej doprave, ale o konvenčných dopravných systémoch, automobilová, kamionová, vlaková, a ktorý nepotrebuje prípravu inžinierských sietí, tak potom máme v konvenčných dopravných systémoch konkurenciu. Lebo táto technológia spoločnosti Skyway nepotrebuje inžinierské siete. To je ohromná výhoda, nakoľko všetky káble, všetky transfery, informácie a tak ďalej sú zabudované v týchto kolanicových systémoch, týchto estakádach. Ďalšia vec. Jediná technológia, ktorá sa môže budovať aj v priľahlých miestach na púšť. Nakoľko spoločnosť Skyway už tretí rok testuje účinnosť špeciálneho humusu rašeliny, ktorá sa ťaží v Bielorusku, na stabilizovanie pohyblivých pieskov. To znamená, aby cez púštnu búrku tie piesky ostali tam, kde sú. Rozprestretím určitej hrubej vrstvy tejto rašeliny, povedzme 300 metrov vľavo, 300 metrov vpravo od tých dopravných systémov, sa stabilizujú piesky. Púštna búrka ako taká, ten prenášaný piesok vetrom technológii neškodí. Technológia dokáže jazdiť aj púštnej búrky. Ale to je skôr kvôli stabilite tých podporných systémov. Ja keď som tento slajd prezentoval arabským partnerom na samite, ktorý sa konal niekedy v novembri v Aténách, bol to prvý euroarabský summit, no boli veľmi prekvapení a po tých všelijakých výmenách skúseností a výmenách informácií, ako som spomínal, 23. februára cestujem s tým arabským partnerom Zapalom Vinickým do Minska. To je ďalší fakt. Pokiaľ vieme o takéto dopravné technológie, potom máme konkurenta, ale pokiaľ nevieme, tak nie. Ďalší fakt. Je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. A tu už môžeme zahrnúť naozaj všetko, aj letectvo, aj námornú prepravu a tak ďalej. Každý dopravný systém, každá dopravná technológia má negatívny vplyv na životné prostredie. Okrem dopravnej technológie spoločnosti Skyway. Tuto môžeme stavať v korytách riek. Môžeme s ňou prejsť cez kopce, nad lesy, bez toho, aby sme zničili faunu, flóru a tak ďalej, životné prostredie. A tým pádom, že technológia je poháňaná elektrickým prúdom, ja to ešte budem hovoriť, respektíve ako napomocná energia solárna, medzi mestami sa budú dať tieto technológie, tie vysokorýchlostné, prepnúť na spalovací systém, kde budú spalovať ekologické palivo. Čiže ak takáto technológia existuje, krátce o nej niečo dozviem. Samozrejme, do toho klbka patrí aj infraštruktúra. Lebo práve z toho dôvodu, že my tu hovoríme o novom dopravnom systéme, tu pán Jurický nevynašiel nejaký nový vlak alebo novú dopravu nejakým iným prostriedkom. Tu hovoríme o novom, úplne inovatívnom, novom dopravnom systéme. A k tomu patria aj stanice, nástupište. Veľkou výhodou týchto stanice je ich variabilita. Sa dajú prispôsobiť, ja neviem, podľa vyznania ľudí toho, ktorého štátu, podľa kultúry. Budú sa stavať ako formou vlega. Tá variabilnosť, proste tá architektúra, ten dizajn sa môže prispôsobovať podľa priania zákazníka. Samozrejme, tým ďalším výhodám
Ako som hovoril, to je prvá dopravná technológia, ktorá neznečisťuje životné prostredie, ktorá neprodukuje žiadne výfukové plyny, nie sú potrebné žiadne rozmazovacie soli, nevznikajú opotrebované pneumatiky, nie je potrebné viac asfaltových kobercov, žiadne vysoké napätie, žiadne elektromagnetické polia a tak ďalej. Tu nedochádza k znečisteniu podzemných ani povrchových vôd. Nie je potrebné odviesť úrodnú pôdu. Neničí sa flóra, fauna, voľná migrácia zvierat. To je tiež veľmi dôležitý faktor. Veď kvôli migrácii zvierat robia tunely, respektíve také premostenia na diaľniciach. Žiadne také násypy, ktoré sa robia pri budovaní železníc. Ako som spomínal, táto technológia poháňa elektrickým prúdom, ako doplnkový pohon, solárna energia a aj spaľovací systém. Budujú sa na 100 rokov a sú absolútne bezpečné. Tu nemôže prísť vykolajením. K bezpečnosti sa spoločnosť špeciálne venuje. Má špeciálne oddelenie, ktoré sa venuje len bezpečnosti cestujúcich. Táto technológia vydrží 20-metrovú výšku na valovej vlny tsunami. Vydrží 250-kilometrovú rýchlosť vetra. A zemetrasenie do 10. škály Richterovej stupnice. Toto sú parametre, ako o ktorých je zbytočne, myslím si, viac hovoriť. Už nehovorím o humánnom aspekte. Opäť, ak nájdete dopravný systém, ktorý nezabíja, tak mi dajte vedieť do mailu. Či bereme leteckú dopravu, koľko havárií, aj tú dopravu na mori, že? Automobilovú, železničnú, všade sú nehody. Podľa štatistiky 1,5 milióna ľudí každý rok zomrie v dôsledku dopravných nehôd. A to v globále, aj v leteckej doprave, námorne a tak ďalej. 15 miliónov ľudí je každý rok priputaných na vozíkov a majú doživotné následky opäť z dôsledku dopravných nehôd. Spoločnosť Skyway má plán do 3 rokov vybudovať 35 až 45 tisíc kilometrov týchto trás, toto technológiu. Obvod zve má 41 tisíc kilometrov. Do 10 rokov si pán Junický so spoločnosťou Skyway realizácia dosiahnu 40 až 50% trhu dopravných systémov. Ale to je 50% ušetrených ľudských životov. O 50% menej mrzákov, menej invalidov. Čiže ten humánny aspekt absolútne nemôžeme zdôrazňovať pri iných dopravných systémoch, ale tu práve áno. A to je ohromný prínos pre ľudstvo. Samozrejme, veľmi dôležitým faktom je, že či je záujem o túto technológiu. Lebo hovoriť, že máme super technológiu, hovoriť o výhodách, a pokiaľ sa nebude nikdy implementovať, tak je to úplne zbytočné. A niekoľko projektov, liniové mesto Skyway Abu Dhabi, aj podľa slov pána Junického. Pán Junický má kontakt Abu Dhabi a pravidelne si vymeniajú skúsenosti viac ako 15 rokov. Viac ako 15 rokov. Tieto liniové mestečka sú dôležité aj z toho dôvodu, že sa môžu stavať či na púšti, či na zavodnených miestach, v neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. A to má tiež spoločnosť patent. Priamo kotviť budovy na otvorenom mori. Výhody? No predsa nízke náklady na výstavbu, nízke prevádzkové náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia, najvyšší úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť a tak ďalej, bez negatívnych vplyvov na človeka. A pri investoroch dobrá správa, rýchla návratnosť projektov 3 až 5 rokov. Ja som spomínal už aj na minulej prezentácii, že spoločnosť Skyway začína s výrobou veterných turbín a s výkonom 1,5 kW jednej turbínky a budú umiestnené na tých podporných systémoch, na tých stožiároch.
A s pomocou toho motokolesa, ktorý je tiež vynález spoločnosti, ktoré pracuje podobne ako dynamo, čiže tým valivým pohybom vyrába elektrický prúd. A plus tieto elektrárničky, ktoré budú pozdĺž štratí tejto technológie, sa vyrobí toľko elektrickej energie, že táto technológia spotrebuje len 20% z tejto vyrobenej energie. 80% sa bude dodávať do spotrebiteľskej siete. Tento fakt, mimochodom výrobná cena takých maličkých tých veterných turbín je okolo 100 eur. Tento fakt dostáva túto technológiu úplne do inej dimenzie. Predstavte si, kde sa táto technológia vybuduje, prinesieme elektrinu, prinesieme mobilné spojenie, prinesieme transnet, čiže vyššie štádiu internetu. A toto je najväčší problém veľkých krajín, ako je India, Austrália, kde sú veľké vzdialenosti, Kazachstan a iné arabské krajiny, krajiny GCC. Práve do Mínska cestujem s predstaviteľom krajín GCC. Je to generálny sekretár obchodnej priemyselnej komory krajín GCC. To je 6 arabských krajín, ktoré kooperujú. Ako vyzerá takéto liniové mestečko? Tu máte možnosť vidieť vľavo súčasný stav toho ostrova, kde sa bude táto technológia budovať. Vidíte samý piesok. O niekoľko rokov tento ostrov bude takto pekne zelený. S dopravnou technológiou spoločnosti Skyway, žiadne autá. A toto je Smart City. Toto je to ako smart telefón, že? Rozumný, alebo šikovný, alebo ako to ešte presnejšie preloží. Toto mi už dáva zmysel. Kde nechodia autá, kde je čistý vzduch, kde ľudia sa bezpečne pohybujú, kde nie sú nehody, nie sú úmrtia kvôli nehodám. Toto je budúce mesto Smart City. A vy si myslíte, že pokiaľ sa nevyriešia dopravné systémy, komunikácia, že tie Smart City len tak vzniknú? Nevzniknú. Lebo porovnajme si tú situáciu mesta. Už nehovorím o veľkomestách. Už také mesta ako tu na okolí, čo máme Šala, Galanta a ostatné tieto malé mestečka. Všade sú zápchy. Dokonca teraz vyhlasujú, ako bola inverzia, Prievidza, Nováky, neviem koľka tý stupeň, aby ľudia nechodili von, nakoľko je v takom stave toho vzduchu. Stačí len inverzia na pár dní. Ale toto je úplne ino. Aká bude situácia o 10 rokov? Koľko aut pribudne? Keď v priebehu 5 rokov sa zdvojnásobuje počet aut v mestách. Kde budú tie autá jazdiť? Kde budú parkovať? Už teraz čakáme niekedy hodiny, keď sa ide do Bratislavy. Darme tam trojprúdovka, keď je pri Vajnoroch človek zastane, aký sa dostane do centra, čaká hodinu. Takže toto sú nedozierne následky, ktoré bude prinášať táto technológia. Samozrejme v dobrom slova zmysle. Uvidíte, keď sa vybudujú prvé skutočné, reálne projekty. Budú sa prehodnocovať tie projekty, ktoré sú naplánované dlhodobo. Verte mojim slovám. Tu máte možnosť vidieť práve to ukotvené, tieto eko polifunkčné budovy, tieto vežiáky, medzi nimi tú dopravnú technológiu spoločnosti Skyway. To sú samozrejme kolejnice tu a unibusy. A budú prevážať cestujúcich medzi týmito budovami. Vnútrajšok budov tiež veľmi elegantne urobený. Tu je stanica, kde tie unibusy idú týmto smerom. Človek vystúpi o poschodie vyššie a môže sa previesť napríklad týmto smerom. To sú polifunkčné budovy, kde budú telocvične, bary, reštaurácie, obchody, byty, nákupné centra a tak ďalej. Ďalší projekt v Petrohrade. Je to
avantprojekte z letiska Pulkovo bude táto technológia prevážať priamo cestujúcich nad frekventovanú diaľnicu priamo do stanice metra. Ruskej federácie každé väčšie mesto má vypracovaný projekt spoločnosti Skyway. Každé väčšie mesto. A sú vypracované okruhy. Západný okruh, východný okruh, severský okruh, okruh okolo Čierneho mora, Soči a tak ďalej. Moskva má len 7 projektov spracovaných. Samozrejme, veľmi dôležité je uznanie tejto technológie ako inovatívnou technológiou ministerstva dopravy Ruskej federácie. Vstúpme si do svedomia, koľký z nás by vydržali čakať 39 rokov, aby sa uznali plody našej práce, alebo vašej práce. Pán Junický čakal presne 39 rokov od roku 1977, aby sa táto technológia uznala ako inovatívna. A práve v lani vo februári roku 2016 došlo k uznaniu tejto technológie ako technológia inovatívna. Ministerstvom dopravy Ruskej federácie bolo odporúčané túto technológiu certifikovať a po úspešnej certifikácii implementovať do dopravných systémov Ruskej federácie. To je uznanie vnútroštátne. Veľmi dôležitým faktom je uznanie medzinárodné. Spoločnosť založila dcérskú spoločnosť Austrálii, Skyway Transport Austrália, kde generálnym raditeľom je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie, osobne ho poznám, lebo sme sa veľa rozprávali počas výstavy a dobrý gruzínsky koňak sme si spolu tiež vypili párkrát. Je to veľmi príjemný človek, veľmi rozladený človek, nakoľko je vlastníkom jedným z najväčších stavebných firiem v Austrálii. A tu máte možnosť vidieť pri podpise zmluvy pána Roda Hooka a pána Junického. Toto bolo ešte v júni, keď prvýkrát, v lani prvýkrát pán Rod Hook navštívil Ekotechnopark. Samozrejme, na základe toho a na základe vzťahov pána Roda Hooka s vládou Austrálie sa rozhodlo o prvom projekte, ktorý sa bude realizovať v Austrálii, v mestečku Melbourne, mestečku, kde on žije, no to je jedno. Je to projekt Flinders University. Tu máte možnosť vidieť tú dráhu, že ide nad viaduktom, nad mostom a tak ďalej. A bude spájať túto univerzitu so železničnou stanicou. Samozrejme, pán Rod Hook robí veľkú propagáciu spoločnosti a na základe toho sa naozaj v Austrálii každý týždeň objavujú nové správy o spoločnosti, o technológii, vystupuje v televízii, dáva proste rozhovory v rádiách a tak ďalej, čiže naozaj robí veľmi záslužnú prácu. Jedna s ťažobnými spoločnosťami, ktoré ťažia Austrálii, kaolín, rôzne iné nerastné suroviny, nakoľko z tohto dôvodu, že tieto nerastné suroviny sa prevážajú veľkotonážnými autami. Ja som videl také video o Austrálii, kde si predstavte Tatrovku a za tou Tatrovkou 5 vlečiek, 5 návesov. Takto sa prevážajú tie nerastné suroviny. Samozrejme, to životné prostredie tým veľmi trpí. Tu sú niektoré vyňatky z ruských odborných časopisov. Samozrejme, to medzinárodnému uznaniu, akceptovaniu technológií patria predobjednávky, ktoré boli realizované ešte pred výstavou. Už teraz ako z hľadiska významnosti ani nie sú nejak zaujímavé, nakoľko už tá odborná verejnosť sa zoznamuje s technológiou. Ja som spomínal, že niekoľko veľmi významných návštev prišlo pozrieť túto technológiu do Ekotechnoparku v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, hlavného mesta. A už teraz sa robia adresné projekty a robia sa naozaj kontrakty, ktoré vychádzali z týchto predobjednávok. Tých krajín je už o hodne viac, samozrejme pribudla India, pribudli ďalšie krajiny Južnej Ameriky, Brazília, Argentína, Chile, Panama, tu vidíme len Bolíviu, potom samozrejme turecká delegácia sa vysiela, delegácia z Izraela, z Kazachstanu
a z rôznych iných krajín. Ekotechnopark. Ekotechnopark samozrejme súčasťou, je to momentálne najväčší projekt spoločnosti Skyway, buduje sa v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk, pri mestečku Mariinská Gorka, a rozlohu tento ekotechnopark má 36 hektárov. Práve tu budeme pondelok, už sa neviem dočkať, veľmi sa teším, dúfam, že nebude tam veľká zima. A samozrejme, na výstavbu takéhoto areálu a na implementovanie technológie, na inštalovanie technológie sú potrebné financie ako všade. Na výstavbe tohto technoparku stála 300 miliónov dolárov. Otázka bola na začiatku, ako na to získať financie. Rada rediteľov na čele s pánom Minickým koncom roku 2013 sa rozhodla, že celý tento projekt sa vyfinancuje tzv. Crowd investmentom alebo crowdfundingom, čiže mikroinvestovaním. To znamená, že dá sa šanca, dá sa možnosť každému, kto chce prispieť a výstavbu ekotechnoparku, že môže. Začalo to v Ruskej federácii, postupne rok 2014-2015 to boli okolité krajiny. No ja som v úvode spomínal, že momentálne tento projekt je podporovaný z viac ako zo 150 krajín celého sveta. Vrátane Spojených štátov, Kanady, Brazílie, Argentíny, Austrálie, európske krajiny, ázijské krajiny, arabské krajiny. Takže naozaj s hrdosťou môžeme hovoriť o celosvetovom projekte. No a to, že to bolo dobré rozhodnutie, svedčí fakt, že ten ekotechnopark je dostavaný. Momentálne sa inštaluje technológia. Samozrejme, že ešte tie koľajové systémy na tej vysokorýchlostnej dráhe, tie sa budú ešte budovať, nakoľko dĺžka tej vysokorýchlostnej dráhy je 16 km. No a keď som ja trošku tak pátral po tom crowd investment, čo to vlastne je, čo to vlastne pán Junický vymyslel, keď som išiel na internet, tak som bol príjemne prekvapený, že je to úplne bežný typ financovania. Úplne bežný typ financovania jednak startupových spoločností, spoločností, ktoré sa pripravujú na prechod na burzu. Predstavte si, máte nápad, máte dobrý nápad. Máte nápad, ktorý môže ovplyvniť svetovú ekonomiku alebo niektorú oblasť hospodárstva. A čo s tým nápadom, keď to neviete zrealizovať? Keď potrebujete technológiu, potrebujete robiť testy, potrebujete robiť skúšky, potrebujete tú technológiu vyskúšať, potrebujete tú technológiu ocertifikovať, potrebujete nazmluvniť partnerov na odber, no musíte to implementovať. Ako to urobiť bez financií? No, jednoducho, spropagujete tú myšlienku a dáte možnosť niekomu alebo niektorým osobám, aby to zafinancovali za určitých podmienok. Keď vidia v tom fantáziu budúcich ziskov, tak tú technológiu zafinancujú alebo tú myšlienku zafinancujú, aby sa dostala do praxe. Ale veľakrát sa stane s tými startupovými spoločnosťami, že proste skrachujú. V polovici. Jedno nedokážu vyvinúť technológiu, jedno nedokážu ju prefinancovať. Majú málo zdrojov. Chvála Bohu, my sme už za týmito ako detskými chorobami startupových spoločností. My sme už v poslednej fáze startupu. My koncom tohto roka sa spoločnosť transformuje na akciovú spoločnosť a bude emitovať, bude kótovať akcie na burze. Dovtedy ešte môžeme veľa vecí urobiť. A že naozaj ten crowd investment je bežný pojem vo svetovom finančníctve, vo svetovom investovaní. To si stačí otvoriť internet, dáte tam crowd investment a ukážu sa vám stovky projektov, ktoré sa financujú takýmto systémom financovania. Napríklad na Slovensku crowd investment odštartoval v lani v máji 2016. A do dnešného dňa sa financuje viac ako 80 projektov týmto systémom. Nový štadión Rapido Viedeň bude postavený formou crowd investmentu. A to je typický príklad. Ten klub funguje ako akciová spoločnosť. Nie je to startupová spoločnosť. Je to úspešný klub.
Ale prečo by sa zaťažoval úvermi a pôžičkami na výstavbu nového štadióna? To nie je hračka. Radšej si zvolil spôsob, že fanúšikovia, sympatizanti klubu prispejú na výstavbu štadióna svojimi príspevkami, samozrejme na zmluvnom základe. Takto sa klub neohrozí, ako fungovanie, tá finančná situácia v klube. Môžu stavať štadión. No a potom zo ziskov budú vyplácať týmto prispievateľom dividendy každý rok. Už zo zisku. Je to výhodné pre tých prispievateľov, lebo môžu diverzifikovať. A je to výhodné samozrejme aj pre klub. V Holandsku je samozrejme rozšírené veľmi rozšírený tento druh financovania. Napríklad najväčší projekt v Európe, výstavba tunela pod kanálom La Manche z Francúzska do Adelaide. Ďakujem, Štefan, jasné. Adelaide, to je to mestečko, kde žije pán Rod Hook a tam sa bude stavať tá prvá dráha v Austrálii, čo som spomínal, University Flinders, a bude spojená tá univerzita so železničnou stanicou. Díky. Takže, ako som spomínal, tento druh financovania je úplne bežný. Možno pre nás Slovákov, pre mňa osobne bol ten pojem nejak neznámy predtým. Ale to nie je výmysel pána Junického. Bežne sa financujú aktivity, hlavne startupového charakteru. Na to, aby spoločnosť toto mohla zaviesť, samozrejme musela si dať zhodnotiť duševné vlastníctvo. Duševné vlastníctvo spoločnosti hodnotili dve renomované londýnske spoločnosti firmy, ktoré samozrejme majú na to povolenie a príslušné razítka. A to duševné vlastníctvo sa ohodnotilo na 400 miliárd dolárov, aj nejaké drobné, ešte nejaké milióniky k tomu. Spoločnosť vydala takýto istý počet podielov alebo opcií na budúce akcie spoločnosti, čiže 400 miliárd opcií na budúce akcie podielov bolo vydaných s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. O čo sa hrá teraz? Ja som mu spomínal, že tento rok bude rokom spoločnosti Skyway. Bude rokom technológie Skyway, implementovania technológie. To znamená, že do júna sa urobí certifikačný proces, od júna sa začnú budovať adresné projekty. Čo nastane? No zhodnocovanie majetku, kapitalizácia majetku spoločnosti a zhodnocovanie našich podielov. Teraz máme nominálnu hodnotu 1 dolár, takto, ale zaplatíme za nákup podielov, za nákup jedného podielu hodnotu, ktorá je 200-krát nižšie, čiže 0,05 dolára. Keď dojde ku kapitalizácii majetku a zhodnocovaniu našich podielov, tak sa tá reálna hodnota bude približovať nominálnej hodnote. Ak to bude 1:1, čiže reálna hodnota bude 1 dolár, tak spoločnosť kotuje akcie na burze. A vy budete mať v ruke zobchodovateľné akcie spoločnosti Skyway v hodnote jednej akcie 1 dolár. A teraz sa na to pozrieme bližšie, ako ten nákup vychádza. Samozrejme, tým pádom spoločnosť urobila rôzne programy, zostavila rôzne programy, aby to boli možnosti pre podnikateľov, aj pre takú strednú vrstvu, aj pre bežných ľudí, aj pre dôchodcov, dokonca aj pre deti. Napríklad taký program InnoTrans, ktorý je de facto jednorázový, lebo nie je podmienka zaplatiť všetky tri splátky, sú jednotlivé splátky. To znamená, že zaplatíte prvých 1 000 dolárov a dostávate 150 tisíc podielov spoločnosti nominálnej hodnote 150 tisíc dolárov. Dostávate certifikát, vaša investícia je uzavretá. Na druhý mesiac môžete zainvestovať ďalších 1 000 dolárov, ale v tom prípade dostávate už 200 tisíc podielov. A keď tu robíte tretíkrát, dostávate už 250 tisíc podielov. Čiže pri postupnej investícii 3 000 dolárov počas 3 mesiacov
ste majiteľom 600 tisíc podielov v nominálnej hodnote 600 tisíc dolárov. Čo sa stane týmito 600 tisíc podielmi pri kotovaní akcií na burze? Teraz tá cena je tu, 3 tisíc dolárov. Ale keď sa tá reálna, terajšia reálna hodnota vyrovná nominálnej hodnote, tak to bude hodnota 600 tisíc dolárov. A za to sa oplatí rok čakať. Alebo čo si myslíte? Podobne sú zostavené ostatné programy. Samozrejme závisí, aká je výška mesačnej splátky, lebo sú splátkové programy, sú jednorázové. Čím vyššia mesačná splátka, tým vyšší diskont, tým vyššia zľava. Napríklad tu sú tieto detské programy. No, deti nemôžu vlastniť podiely, ale môžu za tieto deti splácať samozrejme rodičia alebo starí rodičia. Tam sa uvedú nejaké údaje z rodného listu a potom, keď to dieťa dovrší 18 rokov, notárnou zápisnicou sa tie podiely dajú preniesť. Už pevne verím, že vtedy akcie. V tomto prvom prípade obidva programy sú na 9 mesiacov. V tomto prvom prípade je splátka, mesačná splátka 65 dolárov. Po splatení všetkých splátok klient získava 108 028 podielov v tej istej nominálnej hodnote dolárov. V tomto druhom prípade tam 150 dolárová splátka na mesiac. Po splatení klient získava 270 tisíc podielov v nominálnej hodnote 270 tisíc dolárov. No, nebol by to nádherný štart dospeláckého života pre naše deti alebo pre našich vnúkov? No, deti moje sú už dospelé, ale ešte vnúci možno budú, takže týka sa to aj mňa. Samozrejme, tých možností je pre širokú vrstvu obyvateľstva. Sú tu programy so splátkami od 25 dolárov cez 50 dolárov. Je tu napríklad takýto dvojmesačný program, kde sú dve splátky po 300 dolárov. A keď ich zaplatíte naraz, čiže naraz zaplatíte 600 dolárov, tak ste majiteľom 99 tisíc podielov s diskontom 1:165. Čiže keď jednotku, tú nominálnu hodnotu vydelíte 165, tak vám ide presne suma, ktorú zaplatíte za jeden podiel. To znamená, že to isté, keď vydelíte 600 deleno 99 tisíc, vyjde vám to isté. A ste majiteľom 99 tisíc podielov nominálnej hodnoty 99 9000 dolárov. Tento 10-mesačný program mesačnou splátkou po 100 dolárov, čiže spolu zaplatíte postupne 1000 dolárov a ste majiteľom 190 tisíc podielov nominálnej s diskontom 1:190 a s nominálnou hodnotou 190 tisíc dolárov. Najpredávanejším z týchto splátkových programov doteraz je tento 200 dolárový, to znamená, že mesačná splátka 200 dolárov po dobu 9 mesiacov, diskont 1:189 a ste majiteľom 378 tisíc podielov v tejto istej nominálnej hodnote dolár. Od včera, od 1.2. platia nové splátkové programy. My si pamätáme, že sme mali predtým tie dvojité splátky. Špeciálne teraz pre končiacu sa pomaly 8. etapu máme nové programy. To znamená tie klasické program Start plus, Senior plus, Stabilný plus, Business plus. To znamená, že tu, aby ste získali ešte bonusové podiely, tak zaplatíte naraz dve splátky, zaplatíte dvojitú splátku. Nie je tu iná ďalšia podmienka pre získavanie bónusových podielov. To znamená, že napríklad v tomto startupe, v tomto 25-dolárovom balíku, naraz zaplatíte 50 dolárov a tým pádom ste splnili podmienku na získavanie ešte 5000 bónusových podielov. Čiže spolu získavate 22 500, nie 17, ako to bolo na predchádzajúcom programe. Samozrejme, o ten jeden mesiac sa tieto programy potom skrátia.
Čiže tento 25 dolárov už nebude na 10 mesiacov, ale na 9, lebo potom z toho 25 dolárovou splátkou budúci mesiac normálne pokračujete. Čiže tu sa nevynecháva mesiac. Je to presne ten systém ako s trojitou splátkou, keď sme mali tie novoročné programy, tam bola trojitá splátka, tam sa dostávalo nejakých 15% plus. Tu je to o niečo menej, ale tiež je to, keď si spočítate diskont, je to veľmi vysoký diskont. Napríklad tento 200 dolárový, ktorý som pred chvíľkou prezentoval, tu vidíte, že keď normálne splácate ten 9-mesačný program, že každý mesiac zaplatíte 200 dolárov, po splatení získavate 378 tisíc podielov, no ale tu v tomto novom zaplatíte spolu to isté, 1800 dolárov, len ak zaplatíte prvý mesiac dvojitú splátku do 24 hodín, je potrebné zaplatiť, tak získavate až 315 tisíc podielov. Čiže máte k tomu rozdiel, je tam nejakých 43 tisíc podielov, čo je veľmi podstatné. Čiže ešte raz, podmienkou získavania bonusových podielov tu v týchto štyroch splátkových programoch je dvojitá splátka. Tá dvojitá splátka musí byť urobená 24 hodín. Najlepšie je hneď. Rozumieme si? Po prípade mi dajte do četu vedieť. Samozrejme, tí ľudia, ktorí majú trošku vyšší rodinný rozpočet a môžu si dovoliť vyššiu diverzifikáciu svojich vkladov, pre nich sú pripravené tieto 4 programy na 10 mesiacov. Vidíte, že veľmi zaujímavými diskontami, to je mesačná splátka od tých 500 dolárov, 1000 dolárov, 2500 dolárov, dokonca 5000 dolárov mesačne s diskontom 1:280. To už je naozaj excelentný diskont. Samozrejme aj počty podielov sú zaujímavé, lebo každý z týchto balíkov vás zabezpečí viac ako milión podielov. Tento 500 dolárový balík 1 150 000 až po ten 5 tisícový tam je 14 miliónov. No a máme tu samozrejme tieto multiplikátory, ktoré sú dobré začať splácať už pre existujúcich členov, nakoľko tu sa, keď už vlastníte určitý počet podielov spoločnosti Skyway Capital a otvoríte si niektorý z týchto programov, napríklad tento, to je 500 dolárová splátka na 10 mesiacov, všetky tri sú na 10 mesiacov a splatíte ho, tak k tomu počtu, ktoré už vlastníte, sa pripočíta vám 1 150 000 z tohto multiplikátorského programu a k tomu celkovému množstvu sa ešte pripočítajú 3% podiel. Čiže je to veľmi výhodné, lebo tým pádom získavate celkom slušný diskont. Opäť možnosti pre spolupracovníkov jednorázovo nakúpiť 250, 400, 1000 alebo 1800 za 1800 dolárov, tiež diskontom to 1:231. Podotýkam, toto je možné zrealizovať len z bónusového konta klienta, ktorý už tam má nejaké doláriky. Samozrejme, možnosť pre podnikateľov, pre úspešných podnikateľov diverzifikovať svoje peniaze, jednorázové investície 5000, 10000, 25000 alebo 50000 a vyššie samozrejme. Sú už je dostatok ľudí, ktorí spolupracujú so spoločnosťou Skyway, ktorí investovali hodne vysoké sumy aj nad 100 tisíc dolárov. No a vidíte, že napríklad tejto investícii 50 tisíc dolárov je to absolútne najvyšší diskont, ktorý je v 8. etape. Je to veľmi dôležité vedieť, že tie diskonty sa menia prechodom na vyššiu etapu. Teraz sme pred ukončením 8. etapy. Niekedy vo februári, v druhej polovici, prejdeme na 9. etapu rozvoja implementácie technológie spoločnosti. Ale tým pádom sa aj znížia aj diskonty. Priemer od 20 až 25%. A takto bude pokračovať až v tej 15. etape. Budeme čím bližšie k 15. etape, tým nižšie budú diskonty, tým nižšie budú zľavy.
Čiže tie podmienky nákupu podielov budú stále o niečo horšie. Preto je potrebné, ak máte možnosť teraz využiť tú šancu a nakúpiť podiely spoločnosti Skyway za výhodných podmienok. Prečo je to tak? No, pozrite sa. Už keď sa ukončí certifikácia a sú podpísané adresné projekty, podpísané desiatky adresných projektov. To znamená, že v druhej polovici tohto roka sa začnú budovať, implementovať táto technológia. Aké je tam ešte riziko? Riziko bolo vlani vysoké, predvlani ešte vyššie. Veď spoločnosť začínala s diskontom 1:1500. Riaditelia spoločnosti Skyway Capital práve v tých začiatkoch investovali. A majú naozaj veľmi veľký počet podielov spoločnosti. Pri diskonte 1:1500 verili tomuto projektu, keď sa len hovorilo, že raz budeme niekde stavať ekotechnopark, raz pôjdeme niekedy aj na výstavu a raz bude aj technológia dokončená. Raz bude aj spustená technológia a raz sa určite začne aj ten certifikačný proces. To raz už všetko je. Ekotechnopark sa začal stavať v roku 2015, technológia sa dokončila, na výstave sme boli, spustili sme technológiu, certifikácia sa začala. A v druhej polovici sa začnú adresné projekty. Samozrejme, že nikdy nemôžeš povedať, že je to 100% všetko už tak, ako má byť, že je to isté. Môžu byť sociálne prekážky, spoločenské prekážky. Neviem, vojna je po všetko. Takže nikdy nehovoríme, že 100%, ale všetko nasvedčuje k tomu, že spoločnosť smeruje po veľmi dobrej ceste do cieľa. A sami budete vidieť, že ten cieľ sa dosiahne. Sú samozrejme spracované dva scenárie, taký optimistický scenár, taký pesimistický scenár, ale v každom prípade sa počíta u spoločnosti so ziskom. Predstavte si, že ja som spomínal, že do 3 rokov spoločnosť má za cieľ vybudovať 35 až 45 tisíc kilometrov. Kedy, ak nie je teraz, do toho ísť? Samozrejme, že je dôležité, aby každý vedel, aké sú výhody a istoty. Toto je len výňatok z tej investičného memoranda, ktoré sa podpisuje. Nákup podielov na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa podiely spoločnosti Eurasia a Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý klient, ktorý ukončí ten splátkový program, alebo si kúpi jednorázovo podiely spoločnosti, zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie Eurasia a Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, že tie podiely sú jej, že ona je pravoplatným vlastníkom týchto realizovaných podielov, že podiely sú oslobodené akýchkoľvek obmedzení, nie sú predmetom súdneho vymáhania, nie sú predmetom záložného práva, nie sú blokované a tak ďalej. Čiže vám dá garanciu. Vlastnické právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy, to je tento investičný memorandum. Klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Takéto garancie máte ani banky. Čo vlastne spoločnosť ponúka? Pozrite sa. Momentálne najväčším projektom spoločnosti je dobudovať a spustiť technológiu ekotechnopárku a urobiť celý certifikačný proces. Čiže máme možnosť investovať do technológie, do ekotechnopárku, do výstavy.
Za nedlho, onedlho budeme mať možnosť investovať do adresných projektov. To je veľmi dôležitá vec, ako sa najlepšie budete môcť prispôsobiť tej situácii, ktorá nám nastane. Lebo môžu nastať rôzne situácie. Môže nastať napríklad situácia, keď tí veľkí investori vykúpia tie podiely, ktoré sú určené pre nich, nebude k dispozícii viacej podielov, ale bude ešte o ne záujem, tak oni jednoznačne dajú ponuku na malé odkúpenie aspoň časti našich podielov, čiže otvorí sa vnútorná burza. Čo môžete predať, keď máte 100 podielov? Čo môžete predať, keď nastane taká situácia, že tesne pred prechodom na burzu spoločnosť ponúkne odkúpenie svojich podielov od nás klientov za nejakú výhodnú cenu? Čo môžete odpredať, keď máte 100 podielov? Aký osob budete mať z dividend, keď spoločnosť kotuje akcie na burze, keď máte 100 podielov? Samozrejme, obrazne hovorím to. Čiže teraz je čas zabezpečiť si čo najväčší počet podielov, aby som sa mohol prispôsobiť najlepšie tej situácii, ktorá nastane. Najlepšie by bolo, keď tí veľkí dajú nám návrh na odkúpenie našich podielov, neviem, za 10 centov, za 20. Keď som za to zaplatil, ja som kupoval podiely prvé s diskontom 1:600, zaplatil som nejaké 0,02 dolára, tak keď mi niekto ponúkne 20 centov, to je 500-násobné zhodnotenie, prečo by som neodpredal časť. Mám cash. Keď spoločnosť ponúkne na odkúpenie pred prechodom na burzu, keď bude tá cena výhodná, tá cena je stanovená, že pokiaľ dojde k takej situácii, tak spoločnosť navrhne odkúpenie 1:1. No prečo by som neodpredal? Časť. A s tou najväčšou časťou, s tým najväčším objemom pôjdem na burzu. A tam sa mi bude ten môj balík zhodnocovať. Lebo ak sa budú stavať tieto cesty, táto technológia, ak sa bude uplatňovať, a všetko nasvedčuje k tomu, že áno, tak po prechode na burze tam bude ohromne prudký náraz hodnoty našich akcií. Ale keď mám 10 000 podielov, čo s tým urobím? A kedy si ich nakúpim, ak nie teraz, keď sú tie podmienky najvýhodnejšie. Takže, a samozrejme, budeme mať možnosť investovať do adresných projektov. Jednak s peniazmi a jednak s našimi podielmi. A v každom prípade mám na výber. Buď idem tou klasickou cestou, že za tú moju investíciu dostávam opciu na budúce akcie, respektíve podiely spoločnosti Eurasia Real Skyway System Holdingu. Rozhodnem sa si ich nechať. Tým pádom sa stávam akcionárom Eurasia Real Skyway System Holdingu a som zapísaný do registra akcionárov. Pokiaľ nie som v registri zapísaný, nie som akcionárom. Alebo každý má možnosť si zvoliť istotu, že síce zainvestujem, ale nebudem akcionárom spoločnosti, ale počkám si to troch rokov, lebo po troch rokoch, ak nie som akcionárom, po troch rokoch, ak si dám žiadosť na navrátenie môjho vkladu plus nejaké percentá, na to nejaký úrok, no tak spoločnosť mi vráti môj vklad a s nejakým úrokom. To znamená, že tu mám možnosť sa rozhodnúť, že budem čakať na vklad a plus na nejaké percentá. Stávam sa veriteľom majúci záruku od spoločnosti. A po troch rokoch si dám žiadosť o vrátenie môjho vkladu aj s nejakými úrokmi. Je to fér? A si myslím, že áno. To nie je čo, nad čím rozmýšľať. Samozrejme, že 99% ľudí zvolí túto cestu. Ale zoberte si nejakého veľkého investora, ktorý tam dá, neviem, 100 miliónov.
po 3 rokoch 3-4% k tým 100 miliónom, ktoré ani tak nepotrebujem, to nie je zlé. Že? Samozrejme, že každý má svoje možnosti, každý sa na niečo cíti, ale tu máte príklady spustu mega úspešných spoločností. Ja by som ešte sem priradil aj Facebook, lebo pán Zuckerberg Facebook pripravoval 7 rokov v startupovej fáze na prechod na burzu. A keď my tu hovoríme, že plán je zhodnocovanie podielov v tomto roku zhruba 1000 až 1400%. A veľa ľudí sa chytá za hlavu, to je rozprávka. No, tak sa pozrite na zhodnocovanie akcií Google za 16 rokov, že to zhodnocovanie bolo 5208%, ale za mesiac. A 1000% za rok je tak veľa? Pri startupovej spoločnosti, ktorá má technológiu, ktorá má zmluvy a ktorej ide budovať, to absolútne nie je veľa. Samozrejme, podľa vášho uváženia, keď tuto vnútorne cítite, že je to dobrý projekt, mali by ste do toho ísť, tak do toho choďte. Ale keď to necítite, tak do toho nechoďte. Ale garantujem vám jedno, že takáto šanca chodí raz za život. Buď ju využijete, zmeníte spôsob svojho života, zmeníte, zabezpečíte ohromný život pre vaše deti, pre vašich vnukov, alebo to neurobíte. Je to na vás. Aby sme čím skorej mohli žiť v takýchto ekologických smart cities, ako sa teraz po novom rozpráva. Tento obrázok, aj tento druhý, je práve z toho ostrova Abu Dhabi. Takže ako, prečo nie? Za 2, za 3, možno za 5 rokov aj na Slovensku. Čiže ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Budujme Skyway, zachráňme planétu. A teraz tým otázkam. Rád by som odpovedal na tú prvú otázku, ktorá bola v úvode, že čo s tým, keď niekto prestal a už nevidí tam svoju objednávku. Tu vám napíšem do četu mailovú adresu na pána Malého, kde je malý zavináč skyway.capital. Vidíte, je malý skyway.capital. Obraťte sa na neho s požiadavkou, že chcete obnoviť splátkový program. On vám povie všetky podmienky, ktoré je potrebné splniť a vie vám otvoriť tým pôvodným dátumom ten váš pôvodný splátkový program. Ale samozrejme musíte mať na svojom účte Skyway Capitali dostatok financí na zaplatenie tých zameškaných splátok. Potom sa vám obnoví splátkový program a budete si doplácať tak, akú sumu máte za každý mesiac. Dobre, čiže na ňu sa obráťte, on vám to potom vysvetlí. Sú nejaké ďalšie otázky? Ja chcel som vám povedať, že dneska som hovoril s pánom generálnym riaditeľom Evgeniom Kudriašovom z Prahy. V Prahe je, hovorím, ty si v Prahe, ja som bol včera v Prahe, nestretli sme sa. Založil sa účet vo FIO banke Praha na prevod peňazí. Platí na prevody nad 5000 dolárov. Čiže každý deň máme povolených 10 prevodov nad 5000 dolárov. Zdôrazňujem, nad 5000 dolárov a vyššie. Je to výhodné, lebo s FIO bankou spolupracujeme aj cez ADV Cash, lebo keď si prevádzate peniaze cez ADV Cash, elektronickú peňaženku, tak to ide do českej FIO banky, odtiaľ to ide potom na váš účet priamy. Ešte mi spomínal, že aj existuje nejaká Pacific banka, aj tam sa založil účet. A ešte v jednej, čiže v troch bankách v Česku založili sa účty spoločnosti Skyway Capital. Bližšie informácie v najbližšej dobe, samozrejme pošlem mailom, odovzdám. Takže táto informácia, ešte dve informácie. Samozrejme tým, že nedeľu odchádzame do Minska, v nedeľu nebude technický webinár, ja to zajtra dám do mailu, ani pondelok, prosím vás, nebude verejná prezentácia v Bratislave. Čiže tí, ktorí ste sa chystali pondelok do Bratislavy,
na 18. hodinu do Aruba Business Centra. Webinár, respektíve verejná prezentácia sa neuskutoční. Utorok sa vraciame, ale utorok večer už urobím riadny webinár. Tešte sa na utorok. Budem sa snažiť spracovať nové informácie. Večer, utorok na 20. hodinu sa dozviete určite veľa nových informácií z návštevy Ekotechnoparku, z rokovania s pánom Vinickým a tak ďalej. Prajem vám príjemný zbytok dnešného večera. Majte sa pekne. Ďakujem, Vierka, za šťastnú cestu. Pevne veríme, že šťastne sa vrátime. Pevne veríme, že všetko urobíme to, čo sme si predsavzali urobiť a splniť. Takže prajem vám príjemnú dobrú noc. Vidíme sa v utorok o 20.